Dramaturgia tohoto CD vznikla tak, že chcela som predstaviť diela, nejaké také významné diela z minulého storočia. Všetky 3 skladby sú obsahovo veľmi výrazné, i keď sa formou spracovania samozrejme veľmi odlišujú. Môj zámer bol ukázať skladby zo začiatku 20. storočia a potom niekde z polovičky, alebo ako ten vývoj bežal. No pôvodne som zamýšľala len Barberovú sonátu a Ravela, ku ktorej som pôvodne chcela priradiť Skriabinovú sonátu, aby som porovnala zo začiatku storočia 2 autorov, Ravela a Skriabina. Ale potom som sa rozhodla, že bude zaujímavejšie siahnuť po Hatrikovej sonáte, pretože do toho kontextu mi veľmi dobre zapadala. Tento album sa nahrával v decembri minulého roku. Ja som v máji minulého roku v rámci abonentného cyklu Slovenskej filharmonie Barbara a Ravela hrala. Okrem toho som tam hrala ešte tú Skriabinovú sonátu a 2 slovenské premiéry. Ale iné skladby, nie Hatrikové. Chcela som to nejakým spôsobom zachytiť, ale potom som sa nakoniec rozhodla, že Barber Ravel zostal a k tomu som priradila Hatrikovú sonátu. Ravel sám bol klavirista, aj Barber bol klavirista, aj Hatrik bol klavirista. To znamená, že oni vedeli, čo ten klavír, aké možnosti klavírne sú a čo ten klavír je schopný vyjadriť týmito prostriedkami. Sú to skutočne veľmi závažné diela, čo sa týka tej technickej náročnosti. Ale ja to stále nepovažujem za ten prvoradý prvok. Je to prostriedok, ktorým sú vyjadrené veľmi hlboké závažné myšlienky. U všetkých 3. Som o tom 100% presvedčená, že aj posluchač, ktorý nevie dátum vzniku alebo okolnosti a tak ďalej, že vycíti ten obsah z nich. Aspoň som sa o to snažila, aby to v tej interpretácii bolo úplne na prvom mieste. Ten obsah skladieb. Ja cítim, že to vôbec nie je zaujímavé, či to vzniklo po skončení druhej vojny, alebo že či ten Ravel vznikol tak, že jeho otec práve utrpel mozgovú porážku a skrátka hrozila mu smrť a Ravel vtedy písal tieto skladby. A jak ich dopísal, tak o mesiac ten otec zomrel. To nie je zaujímavé, ale človek tam cíti to, čo každý človek prežíva. Každý človek prežíva niečo, čoho sa bojí, alebo čo ho trápi, alebo z čoho by rád vyviazol, ale sa mu to nedarí. Skrátka, tam je určitý zápas vo všetkých 3 skladbách, taký normálny ľudský zápas o niečo. Ja si myslím, že predsa existuje mnoho ľudí, ktorí sú už akoby presýtení takou nejakou povrchnou kultúrou alebo povrchnými vplyvmi a že hľadajú niečo, čo skutočne má nejaký závažný obsah alebo závažnú formu. A ja si myslím, že takí posluchači to nájdu. Že takí siahnu po takejto nahrávke. Ja myslím, že najlepšie pre poslucháča je, keď si to vypočuje a urobí si svoj vlastný obraz, lebo neviem to pretlmočiť slovami, čo vlastne ja v tej hudbe cítim a čo sa snažím vyjadriť.